Po spustení programu Mach 3 si vyberieme správny frezovací profil, takže pravdepodobne vo vašom prípade je to Mach 3 Mill. Klikáme na tlačidlo OK a následne sa nám zobrazí toto pracovné prostredie. Vidíme, že tlačidlo Reset bliká, takže ako prvé musíme kliknúť na tlačidlo Reset, ktoré prestalo blikať, to znamená, že frézou ide pohybovať. Šípkami dopredu, dozadu, doprava, doľava a tlačidlami Page Up a Page Down vieme pohybovať frézou v jednotlivých osiach. Začíname kliknutím na tlačidlo Stroj na 0. To spôsobí to, že stroj sa začne automaticky pohybovať na koncové snímače alebo na indukčné snímače, ktorými je osadený. Klikám na tlačidlo a stroj sa presunul na koncové spínače, snímače. Pravdepodobne po tom, čo dosiahol koncové spínače, ak je program správne nastavený, nahádže vám to všade automaticky 0. To znamená, že stroj sa nachádza na strojnej nule. V mojom prípade je to ľavý dolný roh stroja a os Z je úplne hore. Teraz je vhodný čas na to, aby sme si do frézy umiestnili polotovar, čiže povedzme drevenú dosku. Následne šípkami sa v jednotlivých osiach dostaneme na roh materiálu, od ktorého chceme začať vyrábať, a tlačidlom Page Down klesneme na povrch materiálu, kde chceme začať, tak aby tam bola minimálna medzera, respektíve dojdeme na 0. Keď sme spokojní s pozíciou, od ktorej začneme vyrábať, klikáme na Vynuluj X, Y, Z. Nahodilo nám sem 0. Následne klikám na tlačidlo Otvoriť G-kód. Vyberieme si program hrubovania a klikám na tlačidlo Otvoriť. Tu v okne vidíme, že nám načítalo náhľad. Ľavým tlačidlom myši si tento náhľad vieme natočiť v priestore. Zapneme vreteno. Prípadne ho hardvérovo zapneme kliknutím na vypínač, alebo sa automaticky spustí z programu. To v podstate závisí od toho, aký stroj máte, ako je nastavený. V mojom prípade je vhodné kliknúť najprv na tlačidlo vreteno, potom následne zapnúť vypínač na fréze, ktorá sa roztočí, čiže vreteno beží, a klikám na tlačidlo Štart. Vidíme, že os Z sa zdvihla, koordináty sa nám menia a stroj pracuje a presúva sa na prvé miesto, od ktorého začne pracovať. Tu vidíme vyobrazenú dráhu a ako postupne pracuje stroj. Tu vidíme, ako beží G-kód a ako postupne sa tento bežec posúva nižšie v programe. Rýchlosť stroja je nastavená na 100%, čiže to odpovedá tomu nastaveniu, ktoré sme vytvorili predtým v programe Aspire. Túto rýchlosť vieme posúvaním tohto bežca navýšiť alebo aj znížiť oproti 100% rýchlosti. Takže takto vieme korigovať aj za chodu frézy, v podstate ten úber materiálu alebo parametre frézovania. Po čase, keď program zbehne na koniec, ja to teraz zastavím, aby sme tu nečakali, sa potrebujeme opäť dostať na 0. Takže v tomto prípade viem kliknúť na tlačidlo Návrat na 0. To spôsobí to, že fréza sa automaticky presunie do bodu, z ktorého začala frézovať. Teraz potrebujem vymeniť nástroj vo fréze za hľadiaci nástroj, čiže tlačidlom Page Up zdvihnem frézu, preskrutkujem rézny nástroj a pomaličky sa tlačidlom Page Down doklikávam na dotyk s materiálom. Keď sa dotýkam materiálu, hodnota
hodnota tam bude pravdepodobne iná, väčšia alebo menšia podľa toho, či použijete dlhšiu, kratšiu frezu, čiže táto hodnota bude rôzna. Takže dotýkam sa materiálu, klikám na tlačidlo Vynuluj OZZ, mám tam nahodené nuly a teraz zatvorím G-kód, otvorím G-kód a otvorím G-kód hladenia. Klikám na tlačidlo Otvoriť, opäť nám to zobrazí náhľad a opäť vieme kliknúť na tlačidlo Štart a fréza automaticky začne pracovať. Nezabúdame predtým zapnúť vreteno, alebo možno vo vašom prípade bude stačiť vyčkať na to, že si to program spustí sám. To sa rôzni od toho, akú frézu používate. Potom, čo program dobehne na koniec, automaticky sa vreteno vypína. To je všetko.